Lodenice. Závody ťažkého strojárstva Gábora Štejnera. Slovenské lodenice. Rôzne pomenovania toho istého areálu, v ktorom v súčasnosti pôsobí viacero firiem. Z nich však dnes stojí za zmienku SAM, stroje a mechanizmy. Ona je akousi nástupnickou firmou pokračujúcou v stavbe, údržbe a oprave lodí. Jedného zo zdrojov obživy, ktorý poloha Komárna na sútoku riek Dunaja a Váhu na samom cípe Žitného ostrova ponúkala a ponúka. V rámci projektu Poklady Žitného ostrova sme 8. októbra 2024 zavítali s triedou 3. C, študujúcou na Strednej priemyselnej škole strojníckej a elektrotechnickej v Komárne, odbor strojárstvo do priestorov spomínanej firmy. Návšteva nadväzovala na prednášky z 26. a 27. septembra 2024, v rámci ktorých pán profesor inžinier Gábor Šárej priblížil študentom históriu stavby lodí v Komárne. Program nahrádzal návštevu výstavy venovanej 125 rokom výroby lodí v Komárne, ktorá sa už medzičasom ukončila. Lodenice v Komárne majú vyše 125-ročnú históriu. Podmienky pre ich existenciu boli dané strategickou polohou mesta. Koryto Malého Dunaja vytvorilo ideálny priestor na vypúšťanie zhotovených lodí na vodu. Študenti si pod vedením inžiniera Gábora Šárejho a inžinier Dušana Ďurčoviča prehliadli výrobné haly, kde im robotníci ukázali obrábacie a ohýbacie stroje, ako aj zvárací robot pri práci. Nakoľko výroba už dnes nie je tak intenzívna ako v minulosti, keď za rok na vodu vypustili 15 lodí, zaoberajú sa dnes aj opravou a údržbou lodí vyrobených v Komárne. A to aj pôvodnými spájacími postupmi. Spájanie mytovaním, ktoré sa v súčasnosti už neuplatňujú. Návšteva bola jednak pohliadnutím za dávnou slávou tohto lokálneho velikána v zamestnanosti, ale taktiež ukážkou toho, ako sa dá žiť v súlade s tým, čo nám región a teda i nezvyčajná poloha mesta poskytuje a núka.